Čauko Turnesta, Vianočná cesta, vítam ťa. V prvom rade šťastné a veselé Vianoce a všetko dobré do nového roku. Nech ste zdraví a šťastní. My v tomto videu si ideme ukázať Vianočnú večeru Della Nesta, môj recept okopírovaný od mojej maminy, ale takže domáci recept. Budeme si robiť spolu žizek, šalát zemiakový, bramborový a opekance s makom. Kapusnicu už máme, to vám poviem potom. Tak poď so mnou do kuchyne. Ukážem ti umenie tučného nestu. Máme tu nachystané veci, zemiaky, áčkové, na šalát, fajné, cibulku, mäsko, ako risky, ten neboli rezne, vajíčka domáce od babičky, dávaj pozor, uhorke, majonéza od podľa starej mamy, máme tu mak, máme tu opekance, máme tu olej, máme tu horčicu, máme tu všechno, co treba na kvalitný šalát a lízek. Ako prvé, všetko sa pohne až potom, ako si vyvaríme zemiaky, čiže prvý step je zemiaky na 25 minút do horúcej vody variť pekne. Šalát robím pre dvoch, takže nerobím proste veľa šalátu, ale dám asi 5 alebo 4 zemáky, 5 zemákov. Spravím 5 zemiakov, idem na to. Že jedna žena v menučku vravela, že je atraktívne, keď muž vie žonglovať. Takže voda sa zohriala, 5 zemáky idú dnu. Dávame im 25 minút cca. Medzi tým si pripravíme ingrediencie číslo cibula, uhorke a môžeme si pripraviť mäsko, keď nám zbyde čas, pretože 25 minút je dosť dlhá doba. Ešte musím robiť vajco, no a to je všetko. Som trénovaný profesionál a toto neskúšaj doma. V podstate cibula je jedno, ako ju nakrájaš, pretože vlastne cibula je doplnok. Kamo, ale to je pekné, je to. Musíš ju chytiť, ale jak pele, keď si durciš. Ale toľko cibulia nepotrebujem, veď to bude iba cibula do piči. Dobre, druhá ingrediencia sú tzv. Pickles, po slovensky uhorky a po česky uhožky. Takto, na pele a potom takto. Vajíčka sú, není kupenské, ale sú domáce od babičky. Shoutout babička za skvelé vajcia. Vajíčka dáme na 12 minút, tiež klasika, na tvrdo, za vlasy. Ten je jak Luník 9. Že vraj sa to robí do piči, ono prasklo! Vajíčka po mojom kľudnom hádzaní dopadli trošku smutne. Každopádne to im keby nedá dole na kráse, teda na chuti, pretože chutiť budú jak vajíčka. No, klasika, naporcovanie mäska, to mi ide, lebo to je základ. Ruky umyté, neboj sa, pozri sa na tie rezne. To budú také rezne, kamaráde, že Della tutti. Zemiaky, stav zemiakov je výborný. No, struhanka nakoniec. To som dal veľa, nevadí. Múka. Som dal tiež veľa, nevadí. Do vajíčka dám trošku soli. Klasický trojobal, bomboklad, dostane maličky, dostane lásku, pekne otapkáš, nech tam je fajná múka, nech je fajný, vypražený, jak sa hovorí, vajíčko, utop ho celé, struhanečka, bomboklad. To je takzvané slovenské cestičko, fajné. Ty koko, toto bude jaký bomboklad, more šnicel, ale z Dugand, ich hábecu šlajst. Posledný, tretí, to už bude pre suseda. Toľko nezjem, lebo som fitness cesta. Bomboklad! Dobre, trojobal, to rýchlo ošupem iba. Trošku musí chlap vydržať aj tepla, kámo. Nemôže byť pička. Dobre, keď ho máš takto ošupaný, tak chytíš takú vec, jak je takáto vec, pretlačadlo, čo je fakt, že game changer jak blázen. Dobre, pretlačil som si cez taj prst. Teplý je kokot. Nie, že by som poznal, ale teplé to je, horúce je to, čiže ešte treba počkať. Aktualizácia, máme trojobal, máme risky, šalát sa dokončuje, vajíčka vajíčkujú, potom môžeme ísť vyprážať. Dobre, mám tu. A potom upratovať, ale neviem, kto uprace, no, lebo ja nie. Hlavný bod večera, šalát, už bude za chvíľu pripravený na dochucovanie, vajíčka sú spravené, všetko už je akože iba vyprážiť už risky. Holy and lonely in your eye. Šalátu je zatiaľ takýto, čiže máme zatiaľ defaultný šalát. Teraz tam pridáme gulliverové cesty. Vajíčka sa kúpali v studenej vode, aby boli ľahšie na zmývanie, teda na šupanie, to je taký lifehack, som počul. Klasicky zoberieme zas pretlačadlo, dostanú aj oni, čo proto
Dobre, stage 2, vajíčko v šaláte. Uhorku dám celú, lebo však uhorka je fajná. Dám iba tak trošku. Trošku mi spadlo, ale do piči! Zamícham a uvidím. Lyžičku hořčice. Bum. Tú majonézu používam od mamky, od starej mamy, tak snáď bude dobrá. Čiže dám sem. Bum, bum. Dám 3 polievkové lyžice, lebo mám toho fakt veľa. Už to vonia jak Vianoce, kamaráde. Už to vonia, keď otvorím chladničku o 11. večer a vidím tam rezne a šalát. No, takže tu je raw šalát. Čo ti jebe? All I want for Christmas is you. Hneď by som do toho skočil, kamaráde. Keby som vysoký ako Dušan Brachna, tak už sa v tom kúpem. Máme tu pripravené 3 rezne, ktoré budeme dneska vyprážať. Rozhorúčený olej na veľa stupňov. Budem dávať pozor, aby som to tam dával pomaly. Natočil by som vám to aj dôkladnejšie, ale bohužiaľ bezpečnostné akéby BOZP nedokážeme. Počuješ to? To je zvuk rodinnej hádky. Toto inak vlastne púšťajú na YouTube. Toto púšťajú na YouTube, keď si myslíš, že počúvaš dážď, tak vlastne počúvaš vyprážané rezne. Povedzte mi do komentára, kto sa neháda na Vianoce, tak ako keby neboli. Povedz, že je to pravda. Však, prečo som dal poklop? Ja som normálne zamrzol, hlava mi zamrzla. Tichá noc, svätá noc, všetko spí, všetko sní. Ty koko, tak tento rezeň je hotový, no. Štruhánka je hotová, ale na tom druhom dni krásny čas je to. Bez stresu, bez nervov, bez peňazí. Tak by som zhrnul tieto sviatky. Ach bože. Ach bože. Mobalky môžem roztopiť. A ja tu mám normálne, že merač. A ja som ho nepoužil? Nie, no comment please. Zajtra musím objednať ešte maslo, lebo do piči nemám maslo. Koľko masla? Mama. Kamaráde, ja ti hovorím, že toto je jeden veľký prepadák. Keď ma chceš vidieť, naučiť sa variť, možno uvarím nejaké video s originálnym kuchárom, ktorý ma fakt naučí variť, pretože toto, ako môžeš vidieť, je fakt tragédia, ale som domáci varič, nie som skúsený, nie som mama, ani otec zatiaľ. Každopádne by som nedával si inšpiráciu odo mňa, ale vidíš, že aj ja sa viem vynájsť a či to bude jedle, uvidíte za chvíľu. To je piči. No, takže, blížime sa ku finále. Sadáme si spolu za štedrovečerný stôl. Kámo, pozor! Rezeniaky. Povedz, rezeniaky. Ohodnoť. Dobrú chuť vám prajem, šťastné a veselé Vianoce každému, kto si varí doma a vie, alebo mamky, alebo tatkovia vedia variť. Ja sa iba učím, toto sú prvé Vianoce, kedy varím sám, čiže nemôžeš do mňa čakať, ja nie som žiadny profesionál, som iba obyčajný človek. Každopádne, ak chceš vidieť, ako budem variť s reálnym kuchárom michelinským, daj like, odber a budúci rok, január, sa priprav. Takže, ako ste mohli vidieť, toto varenie nedopadlo najlepšie. Každopádne nebolo to na zahodenie, ale nebolo to najlepšie, čo som jedol. Určite to není lepšie ako od mamky. Ten šalát potreboval fakt, že dochutiť a to zajtra zmením. Rýsky trošku menej spáliť. Ak sa ti video páčilo, zroastuj ma do komentárov, že aký som hlupý a ako neviem variť. Kľudne like, odber pre ďalšie videá. Tento rok sme zakončili už týmto videom. Takže by som sa vám chcel poďakovať za pozornosť, za vaše krásne komentáre, aj nekrásne lajky, za to, že pozeráte a bavíte sa pri tých videách. Mám pre vás pripravené veľké veci v januári od začiatku roka, takže si myslím, že určite nebudeme spomalovať, ale práve že zrýchlovať. Ďakujem za krásny rok a ďakujem pekne za spríjemnený čas. Ja tu idem práve upratovať asi tak ešte 2 hodiny. Pozdravujem Katku, moju priateľku, ktorá možno toto video bude pozerať a už v januári nebudem žiť. Takže to je všetko zatiaľ pre mňa, odo mňa teda. Ďakujem vám ešte krásne za všetku podporu a vidíme sa v januári pri ďalšom kontente. Tričko oceň.
Chceš na merch? Napíš do komentáru. Zatiaľ je ešte iba jedno na svete. Takže díky moc za pozornosť, za všetko. Vidíme sa v januári. Krásne Vianoce, krásny nový rok a nech prežijete všetci zdravo a až do nového roka 2026.